Vítam vás pri sledovaní videonávodu na vytvorenie kladacieho plánu pomocou projektu, ktorý nájdete u nás na stránke 3volt.sk v sekcii Projekt vykurovania. Po vytvorení prvej verzie sme dostali množstvo nápadov a pripomienok od našich zákazníkov a partnerov, tak sme sa rozhodli vytvoriť druhú verziu konfigurátora, ktorá vyzerá trošku užívateľsky priateľnejšie, modernejšie a rozdelili sme rôzne ovládacie prvky do kategórií, ktoré viac pripomínajú bežný program. Pridali sme množstvo vylepšení, ktoré sú reakciou na vaše pripomienky, takže ja to tak zhrniem v rámci popisu všetkých funkcií. Na začiatku, skôr ako začneme vytvárať projekt, tak môžeme ísť teda dvomi spôsobmi. Buď si rovno začneme kresliť miestnosti, alebo si vložíme nejaký vzorový pôdorys, podľa ktorého budeme miestnosti obkreslovať. Takže vložím si pôdorys. Keď chcem pôdorys editovať, potrebujem si zatlačiť tlačidlo Úprava pôdorysu. Vtedy môžem s pôdorysom hýbať, môžem ho otáčať pomocou tlačidiel A a D, tak jak to bolo predtým, tak pomocou Shiftu môžem otáčať rýchlejšie. Pribudla funkcia zväčšovanie pôdorysu, ktoré môžem zväčšovať myšou. Pomôžem si aj tlačítkom dvojitým V alebo S. Musím si dať pôdorys do mierky. Jeden štvorček je 100 cm, čiže 1 meter. Tu mám kotu 6000, takže potrebujem 6 štvorčekov, aby sa mi zmestilo do tej miestnosti. Si to zameriam, teraz už som trošku viac. Môžem si to odzoomovať, môžem použiť aj numerické klávesnicu plus a mínus. V druhej fáze potrebujem nakresliť alebo obkresliť jednotlivé miestnosti. V sekcii editovať dám kresliť miestnosť a tu nám pribudla hneď jedna nová vlastnosť, kde keď obkreslím miestnosť, tak vlastne ukončujem kreslenie miestnosti dvojklikom. Vtedy mi tá miestnosť mierne zožltne. To je príznakom toho, že miestnosť mám správne nakreslenú. Stávalo sa totiž to, že keď ste nedokreslili tú miestnosť správne, tak tú miestnosť potom neakceptoval program. Takže nakreslím si ešte jednu miestnosť, zase dvojklikom ukončím. Pokiaľ kreslíme, povedzme, chodbu, kde bude viac miestností ovládaných termostatom, ako napríklad toaleta alebo šatník, prípadne technická miestnosť, tak ich nakreslíme ako jednu miestnosť, aby nám teda na tú jednu miestnosť dal program iba jeden termostat. Takže ešte si nakreslím jednu miestnosť, kde bude vykurovanie. V miestnosti, kde nie je vykurovanie, nekreslím. Zbytočne budem kresliť, aby mi potom program prepočítal špatne tú miestnosť. Pokiaľ sa mi stane, čo bol teda problém a teda námietka od zákazníkov alebo užívateľov tohto programu, že nakreslím miestnosť špatne, môžem buď použiť tlačidlo späť, ktorou viem zvrátiť posledný krok, alebo po vypnutí kreslenia môžem aj označiť ľubovoľnú miestnosť a zmazať ho tlačidlom Delete alebo Backspace. Táto možnosť pribudla. Dá sa takisto editovať. Vidíte tu tieto štvorčeky. Môžete chytiť jednotlivú miestnosť a posúvať si rohy, ako potrebujete. Toto bola asi tak najviac žiadaná vlastnosť, ktorá chýbala v programe. Ďalej si budem pridávať vykurovacie fólie. Keď chcem pridávať vykurovacie fólie, musím mať vypnuté všetky editačné záležitosti, takisto aj kreslenie pôdorysu. Vložím si teda metrovú fóliu, ktorú zase nám pribudla možnosť naťahovať myšou, čo je rýchlejšie. Zostala aj pôvodná možnosť tlačidlami dvojité V alebo S. Takisto tú fóliu môžem kopírovať, Ctrl+C, Ctrl+V, tak ako tomu bolo predtým. No a budem si teraz kopírovať jednotlivé fólie.
Taktiež môžeme označovať nábytok, alebo teda priestor, kde fóliu nebudeme ukladať. Táto možnosť nejakým spôsobom nemení v programe množstvo použitého materiálu. Je to len pre našu informáciu, aby sme vedeli, kam nemáme ukladať vykurovaciu fóliu. Zase môžeme pridať, a to je vlastne ten prípad, kedy som nemal vypnuté to kreslenie a už som pridal fóliu, tak sa mi vlastne nakreslil nábytok, takže musím odísť z tohto módu kreslenia, nábytok vymažem a jednoducho vložím tú fóliu, ktorú som mal pripravenú. Odporúčam kontrolovať si aj vzdialenosti alebo kóty ostatného charakteru. Tu mám napríklad 3 metrovú, čiže viem, že je tam viac ako 3 metre, viem, že sa mi tam 3 fólie zmestia. Pokiaľ idem kresliť rohož, tak začnem približne pol metra od steny. A tak ako tomu bolo predtým, rohož jedným klikom otáčam, pomocou kláves P a L mením orientáciu zalomenia a takýmto spôsobom dvojklikom rohož ukončím. Pokiaľ by som potreboval tú rohož nejak umiestniť niekde inde, vypnem kreslenie rohože, označím si tú rohož a pribudlo teda možnosť posúvať ju v priestore. Treba dať samozrejme pozor, niektoré vrstvy sú na vrchu, takže musíme si tú vrstvu posunúť, ako som to ja urobil v prípade tej miestnosti. Pokiaľ tú rohož nechcem, alebo som ju zle nakreslil, tiež ho viem označiť a pomocou delete zmazať. No a ešte si dorobíme fólie na chodby. Fólia sa otáča tak, ako tomu bolo predtým, tlačidlom R. Treba si samozrejme vybrať, aký typ vykurovacej fólie bude, či 80 W/m2 alebo 140 W/m2. Rohože sú vždy 160 W/m2 a typ inštalácie plávajúca podlaha alebo potier. To je dôležité z hľadiska výberu správnych materiálov. Pokiaľ vás viac baví prostredie dark, alebo teda ten temný mód, viete si celú aplikáciu prepnúť do takéhoto dark módu, to je taká čerešnička na torte. Ďalšia vec, ktorá pribudla, a teda boli na to ohlasy, je uloženie celého projektu, ktorý si môžem už uložiť aj s pôdorysom. Čiže ja som ho teraz uložil, on sa mi uložil do sekcie stiahnuté, teda premážem a otvorím si daný projekt. Tak vidíte, že zmenila sa koncovka, už to nie je JSON, ale je to vlastne spojený súbor s obrázkom pôdorysu aj s koordinátmi pre kreslenie. Tak mi to natiahne aj s obrázkom pôdorysu, tak ako bol priblížený, zväčšený, zmenšený, otočený, čo je zase pozitívne. A viac menej, toto sú všetky úpravy, ktoré sa zmenili. Pokiaľ by ste nemali pôdorys, treba si vždy nakresliť danú miestnosť samostatne a potom si to môžete vyexportovať, čo sa tiež zmenilo, že nemusíte vyplniť formulár, ale rovno si exportnete súbor. Projekt sa nám uloží do PDF. Keď ho otvoríme, tak vidíte celý projekt, tak ako predtým, teda so všetkými materiálmi, ktoré sú potrebné na jeho realizáciu. Pri všetkých príslušenstvách alebo materiáloch s príslušenstvom je počítané nejaké rezervy, pretože vzniká aj nejaký odpad pri realizácii, takže môžete s tým počítať. Čo si treba preveriť a prerátať je hlavne vodiče, treba mať väčšiu rezervu, nakoľko my tu počítame s nejakým štandardným zapájaním, kde v jednom mieste sa pripája fólia a v ideálnom prípade teda idú meter po sebe tie vykurovacie fólie. Čiže ak máte nejaké komplikovanejšie priestory, kde treba vodiču viac, tak si treba potom radšej doobjednať viac vodiča. Takže čo sa týka postupu, toto je asi všetko, čo sa zmenilo a čo treba vedieť, aby ste si mohli nakresliť takýto kladací plán pre vaše vykurovanie pomocou vykurovacích fólií a rohoží. Upravili sme aj sekciu návod, kde nám pribudlo detailnejší rozpis jednotlivých funkcií, kde si vlastne môžete všetko toto, čo som vám dneska porozprával, prečítať. Plus tam pribudne aj
takéto video, ktoré momentálne natáčam. Ďakujem za pozornosť a teším sa, ako budete využívať náš program na kreslenie projektu kladacieho plánu.